BBFM. BBFM. Naše Bystrické. Daniela Maťuchová je jedinou učiteľkou Bejcovej metódy na Slovensku. Metódy na udržanie očí v dobrej kondícii a zlepšenia zraku prirodzenou cestou. Dlhé roky praxe priniesli mnoho skvelých výsledkov, ale predovšetkým pomoc ľuďom, ktorí to naozaj potrebujú. Hoci nie je jednoduché presvedčiť niekoho o alternatívnej ceste, Daniela nestráca energiu a ide ďalej. O tom, že to má význam, svedčí aj Festival očného zdravia, ktorý sa uskutoční na Slovensku poprvýkrát, a to práve v našom meste. Z BBFM rádia vás pozdravuje Veronika Samborská a s Danielou Maťuchovou si najskôr priblížime, čo to vlastne Bejcová metóda je. V podstate už za čias doktora Bejca sa ľudia často pýtali tohto doktora, že čo to je za metóda, a on im vlastne vysvetlil, že nie ide o nejaký prevratný objav, ale v podstate ide iba o návrat k tomu, ako je náš zrak, ako sú naše oči uspôsobené. My sa vlastne v rámci Bejcovej metódy učíme nanovo pozerať, ale bez námahy uvoľnenia, lebo počas toho vývoja, ako sa dieťatko narodí, ako sa postupne učí vidieť, do toho zrakového vnímania my vnášame strašne veľa rôznych zlozvykov. Vlastne aj ten životný štýl, ktorý vedieme, nás privádza k tým mnohým, pre mnohým očným vadám, ktorým dnes čelíme a ktoré v minulosti ich toľko nebolo, práve z toho dôvodu, že ľudia kedysi žili vonku, žili na čerstvom vzduchu, na prirodzenom slnečnom svetle. Ich oči boli v neustálom pohybe, pozorovali svoje okolie, pozorovali trojrozmerné objekty, oči často preostrovali z jednej vzdialenosti na inú. No keď to porovnáme s tým dnešným svetom, ako používame oči, tak je to diametrálne odlišné. My v podstate skoro celý deň pozeráme na blízko, či sú to počítače, mobily, knihy, televízory, a tie oči veľmi trpia pozeraním na blízko, pretože pozeranie do diaľky, takto je to oko uspôsobené. A vtedy pozeráme uvoľnenie, čiže pozeranie na blízko je namáhavé. No a práve obrazovky, ktoré navyše ešte aj tie škodia v mnohých ohľadoch očiam, pretože sú neprirodzené pre naše oči. Jednak tým, že majú vysoký kontrast, že sú tam tie obrazovky zložené z tých blikavých pixelov, na ktoré sa oveľa náročnejšie, ťažšie zameriava, alebo teda zaostruje zrak, ako na tlačený text. Čiže v dnešnej dobe tie oči majú naozaj výzvu, obrovskú výzvu, aby to nejako ustali. Preto máme veľa tých očných problémov. Ani nie tak genetika, ako mnohí to zvaľujú na genetiku, ale práve životný štýl, aký vedieme, tak vedie k tým mnohým zrakovým problémom. Čiže Bejcová metóda je v podstate akýsi návrat k tomu prirodzenému pozeraniu, videniu, k tomu, ako je ten zrak uspôsobený. Videnie je schopnosť naučená a v rámci Bejcovej metódy sa učíme vidieť na novo, uvoľnenie, bez námahy. V BBFM rádiu sa zhovárame s Danielou Maťuchovou, učiteľkou Bejcovej metódy, vďaka ktorej je možné prirodzené zlepšenie videnia. Prečo sa Daniela začala o túto metódu zaujímať, ako sa jej poslanie postupne dostávalo do povedomia ľudí, a či sú už aj lekári naklonení alternatívam, sa dozviete v najbližších minútach. Ja som sa k tejto Bejcovej metóde dostala cez svojho syna, ktorý je ťažko postihnutý a jedným z problémov je aj vážne poškodený zrak. Práve kvôli nemu som hľadala nejaké alternatívne možnosti, ako mu pomôcť. No a našla som vlastne jednu konferenciu medzinárodnú v Anglicku, kam som sa nakoniec aj vypravila, a tam som teda mala možnosť zažiť ľudí, ktorí si prešli rôznymi zrakovými problémami. A my dokonca sa dostali zo slepoty. A to ma tak zaujalo, že som sa nakoniec rozhodla ísť túto metódu študovať. Čiže v roku 2012 som išla študovať do Anglicka, v roku 2013 som ukončila, urobila som si skúšky, stala sa členom Medzinárodnej asociácie učiteľov Bejcovej metódy. No a v roku 2014 som si založila Centrum v Banskej Bystrici, kde poskytujem služby zrakového vzdelávania, čiže rôzne osobné konzultácie, prednášky, workshopy. Za tú celú dobu, čo podnikám, to už je vlastne 10 rokov, som napísala 3 knižky, jedna je aj v angličtine a jedna v češtine, no a práve teraz v septembri by mala výjsť koncom septembra medzinárodná kniha, kde je viac ako 40 autorov a ja som jedným z nich. To je taký ďalší milník v tej mojej kariére. Prednášala som na konferencii v zahraničí, čiže som nakoniec bola aj medzi tými speakrami, ktorých som poznala z tej prvej konferencie. Myslím si, že celkom priaznivo to vnímajú ľudia. Jasné, v tých začiatkoch to bolo veľmi ťažké, pretože ľudia o mne nevedeli, aj keď
som si dala nejaký inzerát do novín, tak väčšinou ja si mysleli, že je to očná ambulancia, pretože toto nikto nepoznal, nevedel, že niečo také vôbec môže byť. Takže ako jediná na Slovensku mala som síce konkurenčnú výhodu, ale zároveň aj nevýhodu, pretože ľudia nevedeli, čo si pod tým majú predstaviť. Takže aby som to nejako zviditeľnila, tak som začala najskôr písať články do časopisov, blog som mala, potom na sociálnych sieťach, no a postupne ma zavolali aj do rádia, do televízie. Už sa to potom postupne tak nejako začalo nabaľovať. Začala som robiť prednášky už aj pre firmy, pre rôzne komunitné centra, knižnice, školy a tak ďalej. Postupne si ma už ľudia začali volať sami, no a dnes chodia ľudia väčšina na odporúčanie už nejakých svojich známych, ktorí tu boli a ktorí si nejako pomohli s tými zrakovými problémami. Verejnosť to postupne prijíma. Občas sa teda stane, že už aj niektorí oční lekári sú otvorení týmto možnostiam alternatívnym, čo mu nasvedčuje aj to, že vlastne sa mi podarilo zorganizovať ten festival očného zdravia, ktorý bude 5. oktobra v Banskej Bystrici, kde bude jedným z rečníkov aj očná lekárka, optika optometrista a potom aj behaviorálna optometristka a prezidentka Slovenskej komory iných zdravotníckych pracovníkov. Už sa to také rysuje, že trošku prepájať tú klasickú medicínu s alternatívou, keď aj tá medicínska obec uvidí, že teda má to zmysel, že tí ľudia vidia výsledky, keď pracujú sami na zlepšení vlastného videnia, že snáď sa tie ľady pohnú a že budú otvorenejší a prístupnejší aj týmto alternatívnym postupom. BBFM, naše Bystrické rádio. Bejcová metóda slúži na zlepšenie zraku prirodzenou cestou. Ako metóda funguje v praxi a či sú slnečné okuliare vhodné na permanentné nosenie, vysvetlí v BBFM rádiu učiteľka Bejcovej metódy Daniela Maťuchová. Ide v podstate o koncept starostlivosti o zrak, čiže nie je to, že nejakých pár cvikov, ale v podstate ide o to, ako, aké okuliare používať, ako ten zrak stimulovať, ako uvoľniť napätie v zrakovom aparáte, ako trénovať akomodáciu, čiže zaostrovanie, ako pracovať na binokulárnom videní, hej, čiže na spolupráci oboch očí. Sú to určité postupy, ktoré využívame pri tej práci s klientom, nie s pacientom. U mňa sú to v podstate študenti, my to tak nazývame, pretože ja som učiteľ Bejcovej metódy a tí ľudia, ktorí prichádzajú, sú študenti, čiže sa učia, ako pracovať s tým zrakom, ako sa o neho starať. Nenazvala by som teda tie aktivity cvičeniami, pretože zase čo si budeme hovoriť, nie každý chce cvičiť, ale hrať sa chce každý. Ja to tak aj prezentujem, že sa budeme hrať. Aby si to teda poslucháči vedeli nejako predstaviť, tak napríklad, keď som povedala, že to, čo pre oči je prirodzené, tak slniečko, slnečné svetlo je pre oči naozaj vyslovene lekár, hej, slnko lekár. My sa dnes veľmi obávame a chránime pred slnkom, ale naše oči potrebujú slnečné svetlo, pretože tak sú uspôsobené a dokážu sa chrániť same pred nadmerným slnečným svitom, či už zúžením zreničky, alebo teda prostredníctvom pigmentu melaninu, ktorý absorbuje nadbytočné to slnečné žiarenie. Máme vlastný UV faktor aj vo vnútri, v očiach. A zase slnečné svetlo, dneska naozaj mnohé štúdie poukazujú na to, že nedostatok slnečného svetla má vplyv na nárast a rozvoj krátkozrakosti, hlavne u mladých, u detí. Sa odporúča, aby sa trávilo vonku aspoň 2 hodiny denne na slnečnom svetle. Rozhodne, čo sa týka slnečných okuliarov, tak ich nenosiť permanentne, ale len v situáciách, kedy naozaj je to nejako predchádzať nebezpečenstvu, keď sa jedná o ohrozenie zdravia a života, ako je pri šoferovaní, bicyklovaní, lyžovaní, vo vysokohorskom prostredí alebo pri mori, ale na bežné nosenie slnečné okuliare viac škodia ako pomáhajú, pretože my si sami vypestujeme citlivosť na svetlo. Jednoduchá aktivita na zlepšenie zraku alebo na uvoľnenie napätia v zrakovom aparáte a zároveň na stimuláciu zraku je obyčajne slnenie, kedy zatvorím oči, nastavím tieto zavreté oči na slniečko, aby sa nahriali a netreba nič robiť. Hej. Môžete si to napríklad pri ranej kávičke, ako pijete kávu, tak stačí otvoriť okno a nahriať si oči na slnku. Samozrejme, do slnka nepozeráme, preto to robíme so zavretými očami, aby sme nevytvárali ďalšie napätie, pretože to, čo vlastne doktor Bej zistil, že za väčšinu zrakových poruch môže napätie a stres, to znamená, to, čo bude liekom, bude uvoľnenie toho napätia v zrakovom aparáte. A to napätie môže vznikať
vynechať nejakým sileným zaostrovaním, žmúrením, keď sa snažíme na silu zaostriť, ale rovnako môže vznikať toto napätie aj permanentným nosením okuliarov, pretože oni sú určené na nejakú ohniskovú vzdialenosť, ktorej ten človek vidí ostro, ale nie je dobre ich používať na každú vzdialenosť, pretože napríklad také minusové dioptrie, ktoré sú určené na pozeranie do diaľky, čím sa myslí od 6 metrov ďalej, nám pri čítaní, čo je vzdialenosť na nejakých 35 až 40 cm, môžu naopak škodiť. Ako som povedala, je to koncept starostlivosti o zrak. Je to, nazvala by som to možno aj zraková hygiena, starostlivosť o ten zrak, aby sme vedeli, čo tomu zraku škodí, mohli sa tomu vyhýbať a naopak robiť to, čo mu prospieva. V Banskej Bystrici sa onedlho uskutoční festival očného zdravia, ktorý organizuje Daniela Maťuchová, jediná učiteľka Bejcovej metódy na Slovensku. Ako nápad festival zorganizovať vznikol a na koho sa môžeme v rámci festivalu tešiť, sa dozviete práve teraz. Od mikrofónu sa lúči Veronika Samborská. Túto myšlienku som nosila v hlave už dlhšie, ale asi musel dozrieť čas a ten čas dozrel, keď mi kedysi v máji zavolala kolegyňa z Francúzska, či sa nechcem pripojiť k ostatným európskym krajinám na medzinárodný alebo teda európsky deň Bejcovej metódy, ktorý pripadá na 1. oktobrovú nedeľu alebo teda celý ten víkend prvý. Táto myšlienka ma teda nadchla, pretože som si to hneď spojila s tým, že možno, že práve teraz je ten správny čas, lebo práve tohto roku som spoznala optika a optometristku, ktorí vlastne sú sympatizantmi tejto metódy. A tak som si povedala, že možno už by som mala aj dostatok rečníkov na nejaké takéto podujatie, takže som sa rozhodla, že 5. oktobra zorganizujem Festival očného zdravia a účasť mi prisľúbili očná lekárka, ktorá sa venuje aj Bejcovej metóde, čiže ju aj študuje. Bude tam optik a optometrista z Bratislavskej očnej optiky, ktorého tiež zaujala táto metóda, ktorý už dávnejšie si kúpil moje knižky a tohto roku som bola dokonca prednášať v optike v Bratislave. Potom ma oslovila jedna behaviorálna optometristka. Ona je optička a optometristka, čiže sa venuje aj meraniu zraku, ale zároveň aj pracuje s ľuďmi, ktorí majú napríklad problém taký, že im nedokážu korigovať zrak. To znamená, že im nesedia vlastne žiadne okuliare a s takýmito ľuďmi ona pracuje, takisto s ľuďmi, ktorí majú poruchy binokulárneho videnia, ako je škúlenie, tú pozrakosť, rôzne odchýlky, kedy teda tie oči nespolupracujú. Toto bol ďalší človek, ktorého som pozvala do tímu a súhlasil. No a nakoniec moja dlhoročná priateľka Monika, ktorá je prezidentkou Slovenská komora iných zdravotníckych pracovníkov, takto sa to myslím volá. A dlhé roky sa teda venuje aj prevencii, rôznym reformám v zdravotníctve. No je to beh na dlhé trate, ale chcela som ju tam mať, pretože tá prevencia je veľmi dôležitá a bolo by skvelé, keby sa za prevenciu, čo sa týka zrakových problémov, nepovažovali len prehliadky u očného lekára, ale vôbec tá starostlivosť ešte predtým, ako toho očného lekára navštívi, aby tam teda mali ľudia možnosť nejako sa starať o ten zrak, čiže tu som tiež prizvala. Takže aby som to zhrnula, v rámci toho očného festivalu bude ten program vyskladaný tak, že ja budem ten zrak zlepšiť prirodzeným spôsobom, ako sa dá o zrak starať v rámci tej prevencie. Ďalšia v poradí bude práve tá moja kamarátka s prevenciou vlastne a s tým, ako by to malo fungovať aj na tých najnižších regionálnych úrovniach. Ďalším bude optik, optometrista, ktorý bude hovoriť o spojení optometrie s Bejcovou metódou. Ďalšia v poradí bude optometrička behaviorálna, ktorá bude hovoriť o binokulárnom videní, čiže práve o tých problémoch, ako je škúlenie, strabizmus a tu pozrakosť, ambliopia a rôzne teda problémy nespolupráce oboch očí. No a na záver bude hovoriť očná lekárka, ktorá si vybrala ako tému slnko, slnečné svetlo a tma, ich vplyv na zrak a takisto v spojení s rôznymi očnými ochoreniami, čiže si myslím, že celkom zaujímavé témy. Myslím si, že to bude celkom zaujímavé podujatie a dúfam, že teda tí, ktorí si zakúpili lístky, že nebudú sklamaní. BBFM. BBFM. Naše Bystrické.